aj keď sa hovorí, že v Levoči pohúre leto končí, úvod tohto ročného júla priniesol pravé letné počasie, ktoré potešilo nielen školákov a dovolenkárov, ale pozitívny vplyv má aj na organizáciu rôznych letných podujatí v našom meste. Viac o tých, ktoré sa už udiali, ale i tých, ktoré nás ešte len čakajú, sa dozviete v aktuálnom vydaní Levočského týždenníka s poradovým číslom 28. A tu je naša dnešná posledná predprázdninová krátka ponuka. Na júnovom mestskom zastupiteľstve bola poslancom predložená správa o hospodárení nemocnice AGEL Levoča, ktorá konštatovala pozitívny hospodársky výsledok. Štvrťstoročná spolupráca s partnerskými mestami priniesla Levoči viaceré úspešné projekty. Tie by však mali pokračovať aj v budúcnosti, čo svojimi podpismi deklarovali primátori partnerských miest z troch krajín Slovenska, Česka a Poľska. Zbierka odznakov Františka Hámora, ktorý poskytol niekoľko užitočných rád potenciálnym zberateľom odznakov, sa pred objektívom našej kamery rozrástla o ďalších asi 100 kúskov od darcu Marcela Mastiliaka. Z Levoče do rumunskej Sinteu Novej Huty vyštartovala v sobotu motoristická rally s príznačným názvom Haraburdy Go. Čo všetko jej účastníkov čaká i to, na akých autách idú, sa dozviete z našej štvrtej reportáže. Súbežne s haraburdami sa v Levoči konal aj zraz motorkárov, majiteľov a zároveň i milovníkov dvojkolesových cestných korábov Zlatých krídel od Hondy. Tradičný májový maratón horských bicyklov NTB Maratón Levočské vrchy Levoča sa bude konať už túto sobotu. Informácie prečo až v júli, ale aké obmedzenia v cestnej premávke si už túto sobotu bude vyžadovať jeho organizácia, vám ponúkneme v našej poslednej reportáži. Pohodlne sa teda usaďte, začíname.